Alena? Pani Moravcová. Áno. My sa ešte nepoznáme. Ja som Miša, Viktorová snúbenica. Á, tak to vy ste tá druhá žena. Potrebujem s vami hovoriť. Podľa toho, ako vás Viktor hovoril, som si vás predstavovala inak. Prečo je Natália tu? Natália má Alzheimera. Stredné štádium. Páne Bože, to mi je strašne ľúto. Je tu, pretože Viktor sa o ňu odmietol starať a vyhodil ju. Počkajte, ja myslím, že Viktora trochu poznám. On mi nikdy svoju ženu neopustil. No vidíte, a prečo to urobil? Ale platí za ňu, nie? Áno, 2000 mesačne. Aby sa zbavil zodpovednosti a nehryzlo ho svedomie.